Častokrát sa ma pýtajú ľudia, čo robíme už pri projektovaní, aby výsledný dom bol s dlhšou životnosťou, s nižšími nákladmi a jeho užívanie bolo čo najlepšie. Poďme sa teda spoločne pozrieť, ako mi prišla štúdia od architekta a čo sme s ňou následne riešili. V prvom rade, čo je dôležité vlastne si skomunikovať pri našej spolupráci s architektom, je nejaký základný nosný systém. Potrebujeme ho nejako zjednotiť. Takto bude vyzerať budúca stavba. Máme tu aj nejaké pôdorysy. Čo sa týka tých pôdorysov a čo znamená zjednotenie nosného systému, ak vidíme druhé nadzemné podlaže, má tu nejaké nosné múry, po obvode spodné podlaže má tiež nejaké nosné múry. Ak si lepšie pozriete, tak tieto nosné múry vlastne sú postavené na týchto nosných múroch. Je to veľmi dôležité, aby to vlastne nebolo nejak zbytočne vybočené alebo nejako inak riešené, lebo ako náhle to takto robíme, už potom sa to staticky dosť zhoršuje vlastne tá stavba a väčšinou rastú náklady, plus vznikajú tam rôzne také detaily, ktoré je ťažko tepelne odizolovať. Čiže toto je veľmi dôležité si na začiatku odkomunikovať. Keď si takto zoberieme, tento dom je viac menej taká jednoduchá kocka, má tu nejaké výstupky na spodnom podlaží, čo sa týka týchto izieb, čo sa týka garáží. Hej, vidie to aj čiže tu je jeden výstupok, vpredu máme tú garáž, ktorú vychádza, inak je to ako keby taká jednoduchá kocka. No a tú kocku sme chceli samozrejme nejak obzvláštniť, čiže sú tu doplnené ostatné architektonické prvky. Myslím si, že pán architekt sa s tým zaujímavo vyhral a teda vytvoril projekt, ktorý je jednak jednoduchý, ale zároveň nejako zaujímavý. No a čo boli teda ďalšie úpravy okrem teda toho zadania, tak veľmi jednoduché bolo to, že potrebovali sme nejako vyriešiť, ako vlastne oddeliť tepelné mosty, ktoré nám vzniknú tuto na týchto výčnielkoch, keďže je tu nejaká železobetónová stropná doska, aj hore je železobetónová stropná doska, neskôr si povieme prečo. No a toto tiež bude železobetónu riešené, no a aby vlastne nám nevnikal chlad dovnútra, nevznikal tam nejaký rostný bod, tepelný most a teda. Zvolili sme teda pre tieto balkóny veľmi jednoduché riešenie termokoše. Čo sa týka vrchu, ten budeme vlastne kompletne obaľovať ako aj z vrchu, tak aj zo spodku. Ďalším dôležitým miestom, kde by mohli vzniknúť tepelné mosty, sú práve prepojenia ako keby tejto dosky potom s tou vnútornou doskou. Tu nás sme sa museli trošku viacej nejak pohrať alebo porozmýšľať, ako to zrobiť. Jednoducho to ukážem v pôdoryse. Ak si predstavíme teda to spodné podlažie, je tu nejaká doska, ktorá je nad ňou a tá nesmie byť prepojená s tou vnútornou doskou. No ako to zrobiť, ak vlastne nad týmto obytným priestorom je norma na zateplenie stropu, zvyčajne nejakých 30 až 40 cm izolantu je tam potrebné vložiť, ale tu na nejaký izolant vkladať nebudeme, aby to aj zároveň bolo jednotné s podlahou. Museli sme zrobiť to, že celá táto stropná doska je znížená. To znamená, v celom dome budú nejaké sádrokartóny, kde budeme ťahať rekuperácie rozvody. V tejto miestnosti nebudú rozvody v strope, ale rozvody budú ťahané po stropnej doske. To bola vlastne úprava, znížili sme tú stropnú dosku o nejakých pár centimetrov tak, aby keď tú izoláciu tam dáme, aby to bolo pekne v jednej rovine. Dôležité bolo samozrejme tú dosku ako keby neprepájať zase, hej, tú zníženú, čiže tá doska bude mať nosný systém na týchto dvoch nosných múrov, nebude však spojená s touto doskou, čiže tepelná izolácia pôjde takto a pôjde pekne dole. Niečo podobné aj v tejto garáži, len s tým rozdielom, že doska nie je znižovaná pre svetlosť výšky v tej garáži, sme chceli mať čo najväčšiu. Ani nepotrebujeme, lebo nepokračuje to na nejakú ďalšiu terasu. Je však tá doska predelená túto, tepelná izolácia pôjde pekne po strope a bude vchádzať dovnútra, na to, aby tá doska nebola prepojená s tou vnútornou doskou. To sú také základné veci, čo sme si tam potrebovali sa nad tým zamyslieť v rámci nejakých tepelných mostov. No a keď teda máme vyriešené tepelné mosty, začali sme sa zaoberať nad tým, ako sa dom bude správať napríklad v lete, keď prídu narazové teploty, aby sa neprehrieval, ako sa bude správať potom v zime, keď prídu narazové mrázy, aby zase nechládol, neznižovala sa povrchová teplota, čo by vlastne znamenalo to, že následne by sa muselo mnohonásobne viacej kúriť. Hovorí o tom relaxačná doba, práve o tom, že ako rýchlo ten dom bude reagovať na zmeny teplot. Najlepšie pre naše podnebie, keďže máme teplé leta, zimné zimy, je ju predĺžovať na čo najväčšiu dobu. Najhoršie na tom, čo sa týka Slovenska, sú práve napríklad drievostavby. Tie ju majú
katastrofálne nízku, čiže tie domy veľmi rýchlo reagujú na zmeny teplot, lebo aj keď síce majú izoláciu, ale nevedia to teplo ako keby do seba poňať, naakumulovať. Lepšie sú na tom také bežné stavby, tie ju majú podstatne vyššiu, ale stále sa dá vylepšovať. No a konkrétne v tomto projekte sme to riešili takto ad 1, že máme tu železobetonové obidve dosky, čiže aj strop je riešený formou železobetonovej dosky, nie nejakého ľahkého krovu. Potom bolo uvažovanie vlastne o tom, že celú tú základovú dosku zrobiť ako keby obrateným spôsobom. To znamená, že by tá tepelná izolácia a hydroizolácia išla pekne zo spodu, nie na základovú dosku, ale pod ňu. A tým pádom celá tá základová doska, ktorá bude mať hrúbku povedzme nejakých 20 cm a nad ňou potier povedzme 7 cm, sa vlastne celá tá masa betónu dostane do interiéru a bude mu pomáhať preklenúť tie obdobie, kedy príde leto, kedy príde zima, aby vlastne ten dom si vedel udržať nejakú konštantnú klímu po celý rok, bez toho, aby tam ho trebalo nejako chladiť alebo výrazne kúriť, čo je veľmi dôležité. No a takisto bolo tam uvažovanie všetky nenosné priečky, ktoré tu sú, zameniť z nejakých tehál alebo porobetónu napríklad za vápeno-pieskové tvarnice, ktoré majú výrazne lepšiu mernú tepelnú kapacitu a takisto aj akustiku. Prípadne je tam možnosť ich zameniť za nejaké betónové priečky, ale to už je tam taká zložitejšia montáž, čiže ja by som asi ostal pri tých vápeno-pieskových tvárniciach. Ale táto stavba viac menej bude vedieť fungovať aj v lete, aj v zime s nejakou konštantnou teplotou, s minimum kúrenia a pravdepodobne so žiadnym chladením v lete a zároveň stále s dostatočným teplným komfortom. Toto sme ešte doplnili potom odporúčaním práve na vonkajšie žalúzie, ktoré nielen teda v lete nám pomôžu s tým tepelným komfortom, lebo tu nás sú aj značne nejaké prestrešenia, ale takisto aj v zime nám pomôžu práve s tým vykúrením, lebo okno je jeden z najväčších tepelných mostov, keďže odpor na stene budeme mať niekde okolo 10, aj najlepšie okno má odpor do R sa rovná 2. Z toho dôvodu vlastne tie vonkajšie žalúzie vedia pomôcť doizolovať to okno a odporúčam ich takisto aj v zime, hlavne v noci teda aktívne používať, zaťahovať, aby vlastne okno malo lepšie izolačné vlastnosti. Ešte taká zaujímavosť, garáž nebude nejako zo spodu zateplená, nebude nejako vykurovaná, nebude nejako vetraná, aj napriek tomu bude mať celoročne teplotu nad 10 stupňov, práve kvôli tomu, že tá základová doska bude mať taký špeciálny spôsob riešenia, že bude zateplená podzem, dostatočnej hĺbky z bokoch, aj vlastne celá garáž bude zateplená, len zo podlahy zateplená nebude, ale tá zem, ktorá je pod doskou, tak bude vykurovať tú garáž v lete, lebo však tá zem má bežne aj 15 stupňov v zime, čiže takto vlastne bez nejakého kúrenia vieme tam udržať nezamrznú teplotu, čo je tiež také celkom zaujímavé riešenie. No a čo sa týka technológií v tejto stavbe, budeme určite uvažovať o centrálnej rekuperácii a s vetraním do každej miestnosti, ktorá bude odvetraná. Bude tam umiestnená piecka, krb s ohrievom aj vody. Čiže ak bude ju aktívne využívať, vie mať aj zároveň ohrev vody. No a čo sa týka leta, budú vlastne na streche umiestnené jednoduchý systém fotovoltických panelov, zopár panelov tam umiestnime, ktoré cez jednosmerný prúd, cez žiadne dodávanie do siete alebo niečo, cez jednosmerný prúd priamo do nádoby, nejakú väčšiu nádobu akumulačnú tam umiestnime 300 a viac litrov podľa počtu osôb, budú ohrievať v lete tú vodu. Čiže veľmi jednoduchý systém, väčšinou tie realizácie pri podobných domoch stáli 1000-2000 eur. Ako náhle tam už ale začneme robiť fotovoltiku, nejaké zložitejšie systémy cez baterky, cez nejaké vrácanie do sieti, cez minič a tak ďalej, tak už to väčšinou narastá. Toto je veľmi jednoduchý systém, čiže tento tu ešte umiestnime na to, aby v zime nám ohriala vodu piecka a v lete nám ohrialo vodu slnko, čiže viac menej nebudeme potrebovať vyvinúť nejaké zvláštne energie dodatočné na ohrev vody a práve ohrev vody je jedna z najväčších energií, ktorú na tých stavbách máme. Tu predpokladám nejaké ročné náklady, ak by to bolo takto aktívne využívané cez tú piecku, povedzme nejakých kubík 2 dreva, čiže povedzme nejakých 80 až 150 eur ročne na kúrenie a ohrev vody. Čo si myslím, že sú veľmi skvelé náklady, lebo bavíme sa o ročnej spotrebe. Čiže ak by som to predel na mesiac, tak niekde sme okolo 10-15 eur. Čiže veľmi zaujímavé. Ak by klient nechcel aktívne využívať napríklad tú piecku, dá sa to potom kombinovať cez nejaké tepelné čerpadlá a tak ďalej. Tento dom má celkom rozmery značné, má 250 zhruba metrov štvorcových podľa
prílahovej plochy, tam už väčšinou sa aj tie tepelné čerpadlá oplatia. Nemám ale zatiaľ k tomu ešte presný výpočet, či budeme to riešiť v nejakých ďalších častiach. Zatiaľ sme v štádiu štúdie, čiže toť by boli asi také základné nejaké odporúčania a návrh toho smerovania v rámci stavby. Ešte možno také úplne základné veci, hej, že ako pri každom dome, že sokel dostatočnej hĺbky, podzem minimálne nejakých 60 cm, ideme 20 zateplením, pravdepodobne grafitovým polystyrenom. Samozrejme montáž okien na pásky, aby bola dodržaná vzduchotesnosť, kvalitné rámy, no a hlavne pri tom zateplení sú dôležité tie detaily. Niektoré sme si už spomenuli, určite tam vyplynú postupne nejaké aj ďalšie pri riešení statiky a tak ďalej, ale to potom v pozdejších fázach. To je, čo sa týka optimalizácie v rámci fungovania domu. No a čo sa týka optimalizácie v rámci nákladov, tak tu v tomto prípade bola tá jednoduchá, ako som spomenul na začiatku, dodržať nejaký nosný systém, jednotný, lebo potom sa to predražuje. Okenné výplne väčšinou majú najväčšie aj 2 metre, jeden tu je akor tá garážová brána, tá sa bude musieť poriadne prevystúžiť z vrchu, zo základu, jednoduchý tvar, hej. Čiže to je asi všetko. Ako náhle to už začneme potom nejak komplikovať, tak už to treba viacej rozmýšľať, ako to zrobiť nejak jednoducho. Ak by som to zhrnul takto na záver, potom toto bol jeden z takých odvážnejších projektov, čiže trošku komplikovanejší. Na schvál som ho vytiahol. Ak takisto sa chystáte stávať možno nejakú odvážnejšiu stavbu, možno nejakú väčšiu, alebo kde práve takéto detaily vzniknú, určite nás neváhajte osloviť. Samozrejme môžete nás osloviť aj s jednoduchšími projektami. Pri každom projekte je určite čo riešiť a určite aj, keď to tak nazvem, čo dobabrať, ak to sa k tomu bude pristupovať fušersky, čo by malo potom za následok zbytočne veľké straty, zbytočne veľké náklady na výstavbu a zbytočne veľké náklady na kúrenie, no a takisto pri rôznych teplných mostoch potom riziko vlhnutia v murive, plesní, rôznych bodov a kopec iných problémov. Určite to netreba podceniť. Ak to chcete mať teda takto profesionálne, s odborným prístupom, s inžinierským prístupom, určite nás neváhajte kontaktovať, podobne to rozobereme aj pri vašom projekte.